Videa návod, keď sa netočí dobre dozadu koleso a ide len dopredu a dozadu nemá snahu sa točiť na voľnobeh. Na začiatok prvý krok zhodiť puklicu. Keď je puklica dole, stačí povoliť samosvornú maticu veľkosti kľúč 13. Po odmontovaní sa dokáže celé koliesko odložiť a vidíte ten nános niekoľkoročný toho prachu sušenej trávy a toto koliesko ozubené treba segerovými kliešťami zhodiť, aby sa dokázalo dobre povolovať a točiť doprava aj doľava. Po odistení segerovej podložky sa dokáže zhodiť toto ozubené koliesko a treba dať pozor na túto časť, tento malý kovový dielik, ktorý je zatláčaný na pružinke. Celú túto časť treba kompletne ošetriť, očistiť, premazať len hriadelku, jemne toto potreť, premazať, keby tu bolo veľa vazelíny, zase ten nový prach a nová tráva by sa ešte viacej lepila na tú vazelínu a treba to len jemne potreť olejčekom a ošetriť. Zapamätať si treba, do ktorej strany sa točí toto ozubenie vnútorné. Stačí to vyčistiť.